TypeScript nám poskytuje množstvo funkcií, ktoré sú plánované v budúcich verziách JavaScriptu. Nasleduje ochutnávka triedy. Trieda je aj v vanilkovom JavaScripte vo verzii ES6, ale TypeScript pridáva k tej triede aj modifikátory prístupu a syntaktický súkor, ktorý nám zjednoduší prácu s triedou. Vyskúšame si to v našom VS kóde. Ideme si vytvárať triedu bod. Už sme mali interface 2D, 3D bod. Teraz si vytvoríme triedu bod. Najskôr si ukážeme ten klasický spôsob. Najskôr vytvoríme vlastnosti. Verejnú vlastnosť x typu číslo a verejnú vlastnosť y tiež typu číslo. Verejná vlastnosť znamená, že táto vlastnosť je prístupná z danej triedy, z jej potried, z ľubovoľného miesta v danom kóde, v danom súbore. Konštruktor má meno konštruktor, nie ako funkcia, ktorá má rovnaké meno ako trieda, tak ako je to v niektorých iných jazykoch. Tu máme jednoducho konštruktor. No a teraz ten konštruktor bude prijímať parametre, čiže dve čísla. A z tých parametrov urobíme vlastnosti. Na vlastnosti sa odkazujeme pomocou kľúčového slova this a vidíme, že sa nám tu tie vlastnosti objavujú. Ešte y. Keď to máme takto, môžeme celý tento zápis zjednodušiť si. Toto môžeme všetko vymazať. Toto môžeme všetko vymazať a stačí pridať sem modifikátor prístupu a na pozadí TypeScript urobí presne to, čo sme videli pred chvíľou. Priradí tie parametre k vlastnostiam. Môžeme tu pridať aj nejakú metódu sčítaj. Keď chceme daný bod sčítať s nejakým iným bodom, takže bude to typu bod. No a to urobíme tak, že vrátime novú inštanciu tej triedy bod a zavoláme tú triedu bod s parametrami this x, to je prístup tej vlastnosti aktuálneho objektu, plus bod a má tiež vlastnosť x, pretože je to bod typu bod. Takže aktuálna vlastnosť plus y-nová vlastnosť, y-nová súradnica toho bodu, ktorý voláme. Toto vrátime a môžeme si to ísť vyskúšať. Vytvoríme si bod 1. Takže nová inštancia triedy bod. Vidíme nápovedu. Vždy to, čo je počiarknuté, to zadávame. Dajme tomu, že máme bod 10.10. Vytvoríme si ešte druhý bod. Dajme tomu 5 a znova 10.
môžeme na bod 1 zavolať tú metódu ščítaj. Vidíme, že sa nám to objavuje. No a tam bude bod 2. Takže chceme ščítať bod 1 plus bod 2. A môžeme si to dať do konzoly. Spustím kvoku, príkazovú paletu, Shift Command P a spustím kvoku. Tam som mal tužím skratku Command Anja, to je zmenená skratka. Počkám, keď sa tu objavia tie zelené štvorčeky a máme tu výsledok 15-20. 10 plus 5 je 15, 10 plus 10 je 20. Keď voláme tú metódu ščítaj, voláme ju na bode 1, tak THIS nám ukazuje na ten bod 1. THIS X je 10, bod X to je tento druhý bod, to je 5, 10 plus 5 je 15. A druhá súradnica, THIS ukazuje na bod 1, THIS.y je 20, 20 plus 10, nie, 20 plus 10, máme tu dve desiatky, 10 plus 10 je 20. Takže je to tak, ako má byť, 10 plus 5 je 15, 10 plus 10 je 20.